Ma riservista non è mamma, non è riservista. No, para da. Sono tu, vážení športoví priatelia. Vítajte na 29. kole Tripos 3. ligy Bratislava medzi Kukaj. To? Marek, není ti teplo? Toto je posledný zápas, ktorý sa predstavia Vajkovi doma. Ešte odobrali budúci týždeň zápas v Rusovciach a sezóna bude za nami. Úspešná. Dnešný hostitel cestovali na sedovnej zostave. Jednotkou Ivan, 13 Kočík, 18 Nedorost, 13 Petráš, 20 Ruber, 8 Šlosár, 7 Fronc, 10 Kapitán Dušan Rigo, 21 Kovkaz, 12 Hermár, 17 Nás. Na sledačke nachystali číslo 15 Dohnánsky, 11 Lieskovský, 5 Lacko, 13 Zemlisky. Domáci dnes bráni číslo 1 Boršovský, číslo 3 Poručanský, 14 Kapitán Buskla Zema, 6 Kulzo, 16 Uhle, 17 Škrabák, 9 Kozák, 11 Mušinský, 10 Sokol, Marek Sokol, 13 Rejžek, 7 Genčur. Na sliedačke číslo 8 Pinkovič, číslo 5 Petito, číslo 4 Vík. Hlavné hosti, pani Kozák, tréner domáci Radoslav Kúzov. Hlavným rozhodcov stretnutia pani Petra Pavlíková. Mladší hranie budú asistovať pani Lore Rampovský a pani Jozef Vácián. Delegátov stretnutia je pán Lomomír Midlárik. 29. Koda, že robot končil. Mohol si zahrať ešte. Teraz tam bude vidíš, tak jak stojí tam v tej modrej bunde. Poslíte ešte rabeho. My ho prehnali troška. Alebo on... Neká mucha jedna. No, chlapci pomaly by v tom bielom. Od začiatku pomaly. Čo, pôjde stejne rýchlo, hej? Áno. To nebude prekvapenie. Naša budúcnosť. Jej, aha. Vy ste nejak ticho, ani som si vás neštímal. Ale
Ulibali. Jebali sa mi. Dokiaľ na fúšku. Odbal. No. Prečo? Keď nezaplatí. Mama mu sveta. Ako tuto tenty? No. Preto si tam dojel. Tak si tam na tebo. Ideš? Pošla mašina z mestského úradu, že ne? Teraz, keď ty one prvšie, ako to dal veľa. Lebo aj ty, čo si akože posadili, aj ty zinili. Jasné, že to bola zima. Zima, pokrok, totálny. Kurva, ty si modrý človek. To som to zažil, ne, do keľu. Hej, to je. Mareček, sa ukázať dnes. Večer nezaspí z toho. No. Počkaj, večer. Dobre, to je čtvrtá minúta. Takže to je tej prvé pôlnesi. Áno, nemusel tam.
Parada! Ne boj se, kad dođem po papir dobu, vikuješ, ne. A ja sam sam idole trafila, sam trenirio tisto. Budemo se slovani su poslani. Da, što to su neki dorastanci? Dorastanci. Postupuju ako še? Mladi slavci. Ide Dušanko, ide sem.
Gdje ti boli? Zeru bol one, kasir majstvo. No, bol som su skakatom rade. Si bol skakat. Aj sa musel vyzut? No, pravda. Aj, aj. To až skoro. A kde je oni dokoli? Kamil. To? Tvoj koni. To prčic. Dneska by sa tu hodil, na tož sa. Ona niečo takto dal on. Je tam. Jeeeeee! Si to on bil. Kuuu! Desku! Tak páši ti to nebarí. Škoda, mohol byť. On chcel aj brankariš. Odpuš ma tu ďalej hrať. Dibel, dibel, dibel. A ešte vybierajú ti to. Prevádzame nám, že to je tá obore, to je krásne. Dvaja. Vieš, na to sú zrastajúci, dúšame grafiku. Áno. Keď na to kúkať. Jaro už komentoval, že jak chcú ísť do druhej ryby. S tým. A čo si zistil? Hokejistok. Čo, je to katastrofa, podľa mňa sa neprihlási ani do súťaže. Prihlási sa, ale ich nezoberú. Nemá, už dávno by to bol vyplatený. Na konec, to je katastrofa. Dobre. Ja bych zabil týchto vodných dvoch zlodejov. Ako ty široký dotáž. Aj s Čechom. Jak majú úctu značke k Slovanu. Rúzne niečo. No, keď tam bol ten on, jak to volal? Športový riaditeľ. Na Oldzik, Števoni. Peklo. Áno, však ten mali ide hneď preč. Teraz, Dušan, ale zober si jednu vec, teraz aké škody napáchali, čo spravili. Odíde preč, ako posledne. Postav asi 4-5 domov, rozumieš, máš. Áno. Široký si hotel postaví vedľa štadionu. Čítam si ten komentár. Ruského plemnika Kalajeva. No. Totálne neefektívne. Oni platili, Rusi platili a som mali nič. Presne tak. A oni nič. Oni platili všetko, ale nič. Pokiaľ hráčeš ním. Čo vidíš, čo sa dal takého človeka čakať, keď vidíš aj s tým Bahoslavom, čo porobil, koľko ľudom zostal peniaze dlžný, čo na neho robili tie malé firmy a skrachovali, lebo viem, ten hajzer mu pozor za to. Čo sa dal takého človeka čakať? To není športovec, že by bol prezident klub, že ten klub má rád, to je finančný, to je... A si ťa neujebal? Není klubizmus. Ten mladý, však ten zútočený výskok, to je to Brody. Ja vám napášam. Mareček. Mareček je to. Jednu vychytal. Áno, no, tak pieknú. Ale kúzo urobil. Gól. Išlo, že to teraz jedno.
Bude veselo. Bude tu zbeda biti začne hrát. No, o tom je to. Tak to bude. Bude, že by sme začali trénovať. No, veru. Ko? Jaro už v bráne začal. Chodí do parku trénovať. Chodí každý deň cez bránu, hore, dole, domy. No, základ. Do roboty. Dobre, majú. To je to zase, že? Fiskali nemala. Neskutočne, no, úplne, úplne. Na oslepení sú teraz. Pekne, Marek, dobre. Rozohráva! Zostávaj, všetci, pozri. To tam dobre zavrteľa. Nemajú kamene, že by to tam vypili. Majú dukša, však nejdu na toto na kršáka. A čo by však po tých sítach môže vylešať? On má aj 15 za pokýlami. Kočík, Poď, vyššie, poď, poď! Draj hore! Tam hore, Maťko, hore! Už prvé! Tam! A ideme až do kuchyne. Bum! Koľko nám to chybilo? 5 golov na 100 kg. To bolo zaujímavé. To bolo zaujímavé. Zlodol, to je pekný areál, to tam majú. Čo si mal vodu do zároveň? Dobrého. Nejaké obletu, ty musíš. Ja tu na tú farbu vás. Na farbu idú. Alebo niečo nastrikali na to trička, aby to musí na mňa niečo. Skús to vyvleci však. Nemôže. Zistíme. To ma dostane plachu. Ty už takto, si jej na kontaktovali to. Čo? No vieš čo, ne, zistím, že už trošku ono to slabší. Na dialogu. Čak aj blízko to už okolo. Má blízko to, nežide. Prvá, prvá! Thank you.
krenu, nech ma prejde ešte, že som to zamotal. Ty musíš počítať. Strašne vedomý. A na tú jeseň postavenia. Offside. Otoč! To ešte na chvíľu povedal, že tie stúpavé im to nesadú, akože nemajú domáce toto. Domáce prostredie, ale som to nevolal, čiže však dojdete s Ertu. Áno. Jo. Zaplatíte 9000 a môžete hrať celý rok. Jožko Barmoš, ktorý ste už v sezónnej prestávke rozprávali o tom, jak budú hrať na Národnom štadióne, a bude vysvietený v žlto-čiernych farbách. Ktorý Národný štadión? Ten, čo teraz zakopol? Áno. Keď mu asi eura v hlave preskakovali. No, ale klubol, klubol na čom fiči. Po takej dobrej jesene vyžiaget. Nikto tam nepôjde. Medzi tú čvárdu. Ale
Ostaňte na irisku, poprosím. To je technika, predstavka? Áno. Už je toľko stupnov? No teda, tí domáci nemajú gusto, pani Pavlíková, že? To sa není ani pravda. Ale tu to máte gentlemana nejakého ide. On podpískal, ale všimli si, že na východ išiel, kúšil len raz na sezónu. Ty si tu len podpískal, rozumíš ma, Trenčín, Žili, daleko sa mu nechcel chodiť. Lebo nemôžu. Ale nasral ma v Dunajskej strede, rozumíš ma tak. Šalóny, Maďar neodpískal jedenáctku. Jejda! Sa bál, že ho poženú. Ľude, došiel si na fotbal kúpať, alebo sa hrať znovu. Si mohol ostať doma. Počúvaj. Počúvaj, táto mi povedz, že na mňa tak silno netrúbi, som sa spadol v bicykle. Dobre, ináč, to sa mi ľúbilo všetko. Máte ma niečo za to. Dobre, Kubo. Ale koľko z ešte vidíš vedľa mi hoď predvera? No vieva, pán! No, tu! Vypeň ti, potiek. To sa lakneš hoď, to je kúsne. Aj. Čo volám, do prdavky? Do stehna. Oj, to čípe. Ty kokos, ja by sa ich ani moja garniča. Veľmi dávno. Mal jednu kličku a vždycky mu zemšťal. Vtedy ešte to nebolo také. Ja len to mal jednu do strany, rozumiem. Hej! Zraz bym povedal, že nemusím. Kuchaj loptu! Vrátky sa podelíte? Pozri, hej, môj! Ešte jeden kopec. Čisto! Okay.
još prekuda, otiš ko tu gulaju. Uži, ovaj. Neopće od vanaska. Ajde, u kombinaciju. Však práve to musí najprv to, až potom to. Áno. Však má ona, Domča ani nedýchá vôbec. To je môj malé klobásky, tak čo si... To bude mať tvrdé, že do pol hodky, teda matne také malé do pol hodky. Tu deti, keď sa môžete hovoriť. O čom? O tomto. Prosím ťa, však oni majú to na základe. Ešte ne, až o čo si vidí. Do šestej triedy je to. Že už sex preberáte. Ešte ne? No, ale už vedelo to. Kúkaj. A však čo to tak? Áno, však internet je na čo? No. Že tu len naprosto. Áno. Čo ty vuchy blblú dneska? Ale dneska máme zhoršené videnie, lebo on tu sedí takto a... Toto! Preto som sa pýtal. Ej, ty človeč! Žiňu mám na obec, že tak obletujú. Ja je urosu mám na obec, vajíčka. Dobrú. Dobre. Čakať na to preboha. Tam boli dlho. Pazuli, jak si sadil? Ne, okopával sem. A si tu plovú ručku na tým? No. Naštrbáš. Ja tu starú ruku, už sem potom celý trískovatý.
však keď je stará, tá už by mala byť vyžiaka. Ale je to im tak stará, že je popaska. Moc stará. Musíte kupovať a končiť nejakým inom obchodom, kde predávajú lúčku. Asady, pardon. Nikto nevidí. No, no. Taký kus. Taký kusisko sprintoval výtočný. Hej, to je penálta. To bolo pred lajnou. Ale kusí býva. To sa tam dobúla. No, no, no moc tomu nechýbalo iba. Oho, veľko potvora. Čo to idú sadnú tuto akože vlastne? Majiteľ sa prišiel pozrieť. Vyšle, ne? Ja počkaj, to z toho lana môžu ísť. Rýchly pust technického zabezpečenia. Ja to tam hovorím, to je to má... Ty myslíš, že nakážeme tu dole? No. No, dostali. Čo ty muchy blblú? Ja ti hovorím, že len na teba idú. Však to, však včera som sa spotkoval. Však ale tak potom... Dneska som sa ani nestačil spotiť. Však som varil len polievku kvôli nám. Pekne jasný. Ja to len si hovoril, keď som to mrkol vtáka solil. Tak je to asi. Oho. Zajtra 5 mŕtvého ptáka. To musel na to. Oni to si cíti. To je len pre mňa mŕtvý pták. Som nekúpil 5 kilového. Som kúpil polského mŕtvého ptáka, lebo iného nemá. Ja. Ty naši sú jak tí pánci noci pred Moskou, čo tu dávali ten silo. Bráňa to, bráňa to. Keď nemáš toto nejakú kablovku, tak to nechýš. Martíne, duchom nechýšia. Nechápky, nerozumiel. Markýza nevysiela, to je vstriálne. Víš, tak to nikto si myslí, že... Ale žiadny svoj program nevysiel akože ducho. No. Všetko cez kábel. No také, no však také. Áno, to niektoré tu tak ide, no. A hovorí, kurva, kde môže byť on? A taký bolo, kábel išiel, tak ide z vrchu do tej, aj hore ku ním, ne? Tam je taká skrýta rozhodnota a auto.
Slovenska sa prihlasila na to. Medzi tými 10% ani jedna nie.